cenu primátora mesta Brezna si ďalej prevezme pán Daniel Rakita. Je dlhoročným pracovníkom kultúry a organizačný vedúci speváckého zboru mesta Brezna. Ocenenie dostáva za prínos v breznianskej kultúre a propagáciu mesta masovokomunikačných prostriedkov. Ocenenie dostáva pri príležitosti životného jubilá 60 rokov života. Cenu primátora mesta Brezna ďalej prevezme inžinier Eduard Linde.